Boris Kolár, muž s najlepším spermiogramom na Slovensku, ktorý v živote skúsil všeličo. Okrem monogamie. Prepáčte. Mi zabehlo. Keby Boris vystupoval v Ruži pre nevestu, tak je hotovo po prvej epizóde, lebo on by bral všetky. Akurát by sa nešlo do Thajska, ale na matersku. Ja si neviem pomôcť. Mm-hmm. Ja vidím peknú ženu a mám problém. A ona tiež. Na tento problém inak existuje už niekoľko desaťročí riešenie. Volá sa antikoncepcia. O tej sme nepočuli? Dobre, toto bola vtipná otázka. Máte ešte nejakú inú humornú? Kašli na to. Konzervatívny politik s liberálnym rozkrokom je v politike už 8 rokov. Ale až dnes sa mu podarilo identifikovať, čo táto krajina naozaj potrebuje. Priatelia, čo nám na Slovensku v súčasnosti najviac chýba? Normálnosť. Normálne správanie. Ak po normálnosti volá človek, ktorý je schopný oplodniť aj elektrickú zásuvku, je to na zváženie. Taký som iný nebudem, lebo ja nebudem iný. Boris Kolár okrem detí plodí aj vyjadrenia, ktoré nie celkom dávajú zmysel. Kde som niečo iné povedal a niečo iné urobil? Tak napríklad si proti LGBTI plus komunite, ale písal si si s trans ženou. Zastávaš ukotvenie Slovenska na západe, ale stretávaš sa s ľuďmi z ukrajinských sankčných zoznamov. Ale tak, možno sú to len kamaráti z detstva. Nemôžete za to, keď s niekým vyrastáte, keď s ním v detstve vyrastáte, v mladosti a neskôr, keď sa oni rozhodnú nejakej 25-ke ísť nesprávnym smerom. Inak, toto Boris povedal o ľuďoch, ktorí patrili k mafiánskej špičke na Slovensku. Oni boli na Varadere, ja v Havane, stretli sme sa, dali sme si kávu, niekto urobil fotku, to je celé. Oni sú inak Juraj Ondrejčák, svojho času šéf gengu Piťovcov. Ale tak, jedna fotka s kamošmi z detstva. Je tam toho. So Steinhublom a Deákom sa Kolár podľa záznamov podielal na pašovaní heroínu. Fúha, toto už vyzerá vážne. Dúfam, že to Boris aspoň riadne vysvetlil. Jedna pani povedala. Ha, vybavené. Boris odvtedy ale prešiel poriadny kus cesty. Namiesto mafošov si dnes podáva ruky so Svätým Otcom. Jedna pani povedala, že pápež si po tomto stretku musel 2 týždne máčať prsty vo svetenej vode. A keďže vexlácka minulosť ani poligamická súčasnosť voličom nevadia, Kolár sa stal jedným z najvplyvnejších politikov. A budúce zloženie koalície môže záležať od toho, s kým pôjde Boris. A vieme, že preberavý veľmi nie je. Tak so Smerom nepôjdeme. No, dnes sa na Fica díva ako na kondom. Toto ja odmietam. Ale možno bude stačiť, keď sa Robo trochu upraví a... A mám problém. Dnes si dáme krátke zhrnutie pôsobenia tejto strany a skúsime uhádnuť, ku komu má Boris najbližšie. Naposledy z toho inak bolo takmer trestné oznámenie. Boris, čo si robil pre mafiu? Otváral som im dvere, robil kávu, čistil topánky. A ten typek vedľa teba vyzerá, že každú chvíľku ti robí toto, že Boris, ty jeden, ani si neviem už predstaviť život bez toho, aby som nemal popárované ponožky. Ty jeden, keby si bol ženská, tak ťa. Ale vlastne tebe to je jedno. Aj mne. Pod skladu. Šikovný chalán. Z trestného oznámenia nakoniec nič nebolo. Ale dnes to možno vyjde. Smerodina vstupovala do vlády ako drahá nevesta. No nakoniec sa z nej podľa očakávaní vykľula obyčajná, lacná dievka. Skrátka kurva. Predseda sa vo vláde zviditeľnil, keď vyšlo najavo, že opajcol diplomovku. Čo je kauza, ktorá mu prešla podobne ako milión ďalších. Povedal, že všetko bolo v súlade so zákonom a proste, že je všetko v súlade so zákonom. Jaj, táto Romana, to je národný poklad. Nechápem, ako to, že ona ešte neporodila malého vexláčika. Ako Borisova čajka mohla mať rôzne výhody. Napríklad sa vyvážať limuzínou počas zákazu vychádzania. Požiadala ma, či ju nekopnem do mesta. Aby ste tomu rozumeli. Dnes ho nezoberiem do lekárne. Ona sa vráti potom taxíkom. Tak som samozrejme neodmietol. Akože viem si predstaviť jeden liek, kvôli ktorému je Boris ochotný kopnúť kamošku do mesta. Klavin. Přípravek ke skvalitnení erekce s rýchlým nástupem účinku. Tak či onak, Boris skončil v nemocnici. No a v čase, kedy ste vy nemohli navštíviť ani mamičku s novorodencom, na jeho izbe bol deň otvorených dverí. A možno aj rozopnutých zipsov. Nebolo výnimkou, že dámske návštevy prišli aj o 2:00 v noci a samozrejme zostávali na izbe do rána. A problém opäť nemal on, ale sestričky, ktoré sa dostali do konfliktu s jeho konkubínami, lebo im vraj dlho chystali čaj.
Prečo? Lebo sme normálni. Toto bol ale zatiaľ iba taký slabý čajový odvar a skutočné bomby prišli až s obvinením Pčolinského, ktorý skončil v kolúznej väzbe. Po kovovej konštrukcii Boris pustil z hlavy aj ostatné masky. Koľko potrebujete mŕtvych ľučanských? Jedného nestačí? 10 potrebujeme mŕtvych? Nestačí? 50 vám budú stačiť, pani ministerka? Ó, ale sa rozohnil. Lebo vyšetrovanie korupcie je super, kým sa nedostane tak ďaleko, že sa môže týkať aj tvojich blízkych, alebo rovno teba. Už ma tak niekedy mykne. Bývalý šéf SIS napokon kolúznú väzbu prežil aj vďaka paragrafu 363, ktorý by si generálny prokurátor nechal vytetovať aj na chrbtovú kosť. Keby nejakú mal. A rovnaký scenár sa neskôr zopakoval aj pri Borguľovi. Obvinenie z podplácania, plač Borisa a 363 od Maroša. Tak ja s tým v zásade problém nemám. Ale my áno. Kolárovci napokon nedopriali spravodlivosť ani Ficovi. Pred voľbami Boris hovoril, kašlete na ľudí, ide vám len o vaše zadky, vaše prdele, aby ste neskončili v base za to, čo ste dorobili. No a keď mohol bývalého premiéra parlament vydať na väzobné stíhanie, Boris vtiahol guľky do podbruška a celý klub sa pri hlasovaní zdržal. Kto je tu jediný normálny? Sme rodina! Ficovi dokonca neskôr pomohli otvoriť mimoriadnu schôdzu, na ktorej šíril svoje konšpiračné teórie o vyšetrovateľoch korupčných chaos a prebrali blablaty o Čurilovskej mafii. To je to prosím jediná záruka normálnej budúcnosti v politike. Sme rodina! Kolárovci teda zachránili Ficovi prdel, neskôr sa postavili proti súdnej reforme a zastavili zmenu 363. Boris Kolár v tejto veci v podstate koalíciu vydiera. A najväčší protikorupčný bojovník mu to dovolil. Zatiaľ, čo si so Sulíkom 2 roky pichali hrdzavé dýčky do chrbta, Boris zdrapil Národnú radu za vlasy a spravil si z nej gumenú anču. Aby sme konečne niesli do tej politiky tú normálnosť. To není normálni. Nie všetky návrhy však Kolárovi vadili. Koncom minulého roka sa podarilo presadiť zníženie DPH na vleky či lanovky z 20% na 10%. A fakt, že Boris má lyžiarske stredisko, s tým určite nemá nič spoločné. V znásilňovaní legislatívy sa ale dalo zájsť ešte ďalej. Parlament schválil Kolárovi právo prvej noci s každou nevestou. V aute naladíte už len Fan Rádio. Štát postaví nové lyžiarske stredisko. Pčolinský rezort. Aj posledné mesiace to v parlamente vyzeralo tak, že sa hralo podľa toho, ako píska jeden magor. Jaj, nie, tam ešte nie sme. Ale blížime sa. Aj vďaka Sme rodina neprešla novela zákona, ktorá má brániť praktikám konkurznej mafie. A schválená nebola ani vládna novela o krajinnom plánovaní. Viete čo, toto je jedna veľká hanba. Hanbite sa. Naopak, Sme rodina nedávno prešla ale že brutálna zhovadilosť. Nová stavebná legislatíva, ktorá znemožní verejnosti a úradom posudzovať vplyvy projektov na životné prostredie. Ochranári aj ministerstvo životného prostredia však tvrdia, že nový zákon nahráva developerom na úkor ochrany prírody. Zákon v podstate ruší podmienku nezávislého odborného posudku. Investorovi tak postačí iba jedna hodnotiaca správa. A tu vypracuje hodnotiteľ, ktorého vyberie a zaplatí, hádajte kto? Ľudia ako Soros, Čaputová. Tesne, investor. Čiže ten, kto bude stavať, si vyberie, kto jeho stavbu posúdi. Geniálne. To je ako keby si Kočner vybral svojho sudcu. Prečo? Lebo sme normálni. Posledné slovo bude mať úrad pre územné plánovanie, ktorého predsedu zvolia na 7 rokov a bude ťažko odvolateľný. Taký druhý Maro Žilinka. Akurát prilba bude iná. Proste jediné volanie prírody, ktoré Kolár rešpektuje, je to, ktoré má v gatiach. Čo si ako prvé všimnete na žene a čím vás dokáže úplne sklamať? Oči. Sklamať. Oči. Vidím ženu a pozriem sa najprv do očí, áno? Pozriem sa na oči a potom samozrejme okamžite pozerám na boky, na zadok, na prsia, jasne to prejde. Ako každý chlap klame, keď vám, ale viete čo, možno, že ani, nie, áno, najprv pozriem tvár. A aj vás som si tak čekol, keď som aj prišiel. Tak najprv tvár, áno. Tak tvár som si pozrel a potom som si pozrel celú postavu, keď ste sa otočili mi chrbtom. Ako toto celé dopadlo, si môžete pozrieť ako exkluzívny obsah na OnlyFans. O tom, že Sme rodina má stavanie v génoch, vieme už dávno. Chceme zaviesť systém stavania štátnych nájomných bytov, kde vám budeme garantovať dvojizbový byt za 200 eur. Kolár avizoval 25 000 bytov ročne s lacným nájmom, lebo však niekde tie jeho deti musia bývať. A realita?
cena nájmu bude porovnateľná s tým, čo ponúka trh. A to se vyplatí. Čo na to hovorí Štefan Holý zo Sme rodina, ktorý to mal celé pod palcom? Nájomné byty budú dostupné, nie lacné. Aj keď rozumiem, že ľudia by chceli všetko lacno. Nuž, ľudia by možno chceli len to, čo ste im pred voľbami nasľubovali. Byty teda nebudú lacné a kto vie, či vôbec budú. Lebo zatiaľ ste ich skolaudovali koľko presne? 0,00! Zohnať dobrý a lacný nájom je dnes naozaj problém. Svoje o tom vie aj Slovenská správa ciest, ktorá sa presťahovala do nových priestorov, kde za 10 rokov zaplatí asi 14 miliónov eur. Pri pohľade na nájom sme zistili, že nájom za meter štvorcový je dvojnásobne drahší, ako je taký štandardný nájom, ktorý sa využíva bežne v Bratislave. OK, tvrdí to strana Hlas. Čiže to môže a nemusí byť pravda. Pravdou však je, že budovu vlastní firma, v ktorej ešte pred pár rokmi pôsobil Kolár aj členka predsedníctva Sme rodina. Toto smrdí smerodinkárstvom. Okrem toho, že je plesnivá tá budova, to by sa dalo ešte nejako zvládnuť. Ale je plná azbestu. Tak nie rodinkárstvo, ale azbest. Zaujímavé, že o tom nevedia v Ústave pamäti národa, ktorý sídli v tej istej budove. Ale azbest je skvelá výhovorka. Jedna z azbest off, čo som kedy počul. Na záver si dáme ešte jednu pikošku. Vedeli ste, že vo vláde donedávna sedel aj Borisov brat? Jasné, že ste nevedeli, lebo týpek bol viac na cestách než v parlamente. Naposledy sa vybral na zasadnutie Medziparlamentnej únie do Bahrajnu, kde sa nezúčastnil ani jedného hlasovania. Dôvod? Pretože zastávame nejaký názor, ktorý si musí mať stanovisko aj od Národnej rady, ktorý musí aj prezentovať. A vy viete, že tu sú disproporcie medzi jednotlivými politickými stranami. Disproporcie má skôr tvár jeho lebky. Goga, čo má nos väčší jak noga, mohol hlasovať úplne slobodne. Ale hej, vyjadriť sa k takým náročným témam ako násilie na ženách či vojna na Ukrajine, to chce minimálne bakalára z politológie. No vy ste vykázali na každom hlasovaní, že ste neprítomní boli. A musím hlasovať na každom hlasovaní? Akože nevyzerá ako Kolár, nevolá sa Kolár, ale je to jasný Kolár. Keď tak premýšľam, možno by Slovensku prospelo, keby aj ostatní členovia strany Sme rodina už v parlamente neškodili ako azbest a radšej sa takto zadrbávali v zahraničí. Fotenie vtákov znie ako disciplína, v ktorej by aj Boris mohol excelovať. Boris Kolár je vraj v súkromí neštandardný a v politike normálny. Aj keď skôr v súkromí je nenormálny a v politike je taký štandardný podpriemer. K Ficovi má blízko, ľudí okolo Tarabu nazýva tvrdými kresťanmi a vo všeobecnosti je schopný ísť s hocikým. Nie, čo neuteče na strom, tak to dobehnem. Takže keby sme si mali tipnúť, ako sa zachová pri skladaní koalície, spojenie Smer rodina dáva zmysel. Tady vidím veľký špatný. Ale možno nás pred Borisom zachránia títo majstri sveta. Som veľmi rád, že dnes tu môžeme ohlásiť spoločne so stranou Jablko spoločný postup do volieb, spoločnú kandidátku. Áno, Edo, Lucia a ich deblko.